Chelsea? Chelsea? No tak už nepláč. Chelsea, si tam? Áno, Charlie, po dnu. Stalo sa niečo? Je dosť rozrušená. Prepáčte, že vám robím problémy. Sme predsa tvoji priatelia, Zlatko. Pravda, Charlie. Samozrejme. No, nechám vás. Asi chcete byť sami. Môžeš tu ostať. Vážne? Zostaň tu, prosím ťa. Drumbel, Blajvín, Šťurvík. No tak, Charlie. Všetci predsa vieme, po čom túžiš. Vieme? Áno, vieme. No poď sa medzi nás. OK. Som tu. Čo ďalej? Naozaj ti to musím hovoriť? Áno, radšej mi to povedz pre istotu. Dobre. Chcem, aby si trochu potešil Gail. Ty s tým súhlasíš? Bol to môj nápad. Neboj sa, už sme také veci robili. Na intráku. Vedel som to. No tak dobre. Poďme na tejto tvári vyčariť úsmev. Môj zlatý chlapček. Počuj, Chelsea. Áno, Zlatko? Toto je sen, však. Jasné, že je to sen. Myslíš, že by som ťa požičala svojej kamoške? No, ak je to naozaj sen, potom si to musím patrične užiť.